Ahojte, tu je znova Kubo Hromada. Hlásim sa vám opäť z Benidormu zo Španielska. Chcel by som vám poďakovať za všetky otázky, ktoré ste posielali. Boli fakt veľmi veľa. Nebolo jednoduché vybrať iba 15 a takisto ani tu jednu najlepšiu. Ešte raz veľké ďakujem a poďme na to. Tak myslím si, že ako každý Slovak, jedno z našich najobľúbenejších a takisto aj mojich, jedal sú brinzové halušky, ktoré milujem až do dneska. Vždy, keď prídem domov, tak si rád na nich pochutnám. A takisto vypražaný sír, ale to skôr od babičky. A takisto jedno z tých najmenej obľúbených jedál to bola kôprová omáčka od mojej babičky. Na základnej škole som sa učil hrať na flautu, tuším, že fletna po vašom, ale myslím si, že som všetko zabudol, to bolo len skôr také hobby, alebo boli sme donútení hrať na ňu a momentálne už nie. Tak mal som byť s Maťom Chrienom, ktorý bohužiaľ je momentálne zranený, takisto Honza Baranek je zranený, čiže jeho parťak Paťo Hrošovský tiež ostal voľný, tak sme spolu na izbe. A priznám sa, že zrovna asi, myslím, že to bolo včera, alebo predvčerom, som po obede začul Hroša trošku pochrapkávať, ale iní spoluhráči, bol som s Hoškou, ten tuším, ten nechrápe. Priznám sa, že keď som bol menší, keď som chodil na základu, na tom prvom stupni ma škola veľmi bavila. A hlavne to boli jazyky alebo zemepis, geografia. Tie oslavy si myslím, že sú v každom klube sú približne rovnaké, spieva sa, všetci sa radujú, objímajú, tie pocity sú také prirodzené, nedá sa nikdy povedať a nejak to naplánovať, že ako tá oslava bude prebiehať, a sú to asi tie najkrajšie pocity, ktoré môžeme zažiť. Ťažko sa mi to hodnotiť, už si nepamätám, keď som tie kopačky niekedy obúval, keď som mal 4, 5, 6 rokov. Momentálne tie technológie a tie kopačky už sú úplne niekde inde a myslím si, že ani ja, ani nikto z nás si nevieme predstaviť odohrať nejaký zápas s nich a možno by to bolo, určite by to bolo zvláštne pre nás. Určite áno. Veľmi, veľmi v to dúfam, že bude mať niekedy malého chlapčeka a takisto bude futbalista ako ja a najradšej by som bol, keby ste deti boli dve. Uvidíme. Ja nie, ale určite veľké množstvo spoluhráčov to má vo zvyku a bežne sa stane, že po zápase sa sprchujeme a pozerám, niekto má šampón ešte spred 3 mesiacov z hotela, čiže je to bežná vec u nás. Určite áno, ja sa priznám, že takisto ako Slovenky, aj Češky sú veľmi, veľmi pekné dievčatá a určite jedné z najkrajších v Európe, možno na celom svete, takže áno. Tak z kabiny určite Peťo Bolek. Na tom sa smejeme dennodenne, každý tréning, každý zápas, to je perla za perlou. A takisto aj Horvy z realizačného týmu, to je takisto žartík za žartíkom. A či som sa pomstil, tak so Slovákmi, možno s Hrošou, alebo s Maťom Chrienom sa podpichujeme, alebo takisto s mladými, napríklad s Kopím, alebo s Alešom Matejom, ale myslím, že také doberanie dennodenné. Tak ja celkovo sa priznám, že sladké mám veľmi rád, aj keď v poslednej dobe sa snažím vyvarovať toho, ale najradšej milujem krupicovú kašu od mamky a takisto palacinky. V Plzni rozhodne odveta proti Razgradu, keď sa nám bohužiaľ nepodarilo postúpiť, no tá atmosféra bola vynikajúca.
Od prvej minúty sme si verili, fanúšikovia boli skvelí, dali sme rýchly gól, čiže obrovská eufória, potom sme bohužiaľ dostali hneď na 1-1, ale tí fanúšikovia boli neuveriteľní celých 90 minút. A takisto aj proti Sparte doma, to bolo niečo porovnateľné. A myslím si, že aj ten posledný zápas, ktorý sme odohrali proti Viedni, keď sa nám podarilo vlastne v 10 otočiť nepriaznivý stav a zvíťazili sme. Čiže tieto 3 zápasy boli myslím si na takej istej úrovni, čo sa týka atmosféry. Najlepší futbalista pre mňa asi Hamšík momentálne. Posledné sezóny má vynikajúcu formu a je to Slovák. Pochopiteľne zvolím asi jeho, ale okrem neho sa mi určite strašne páčil, alebo môjim vzorom Andrea Pirlo, ktorý ešte donedávna hrával v Serie A. To nie, určite nie. Myslím si, že občas sú momenty, kedy máme toho dosť, alebo ja mám toho dosť, keď máme náročné tréningy, ale to patrí k tomu, ale tak vyslovene, že by som chcel skončiť s balom, to rozhodne nie. Talizman nemám, nosím chrániče, na ktorých mám vyobrazenú vlastne svoju rodinu a najlepšieho kamaráta a to je také niečo najbližšie, čo je pri mne vlastne v tom zápase, v tom tréningu, takže asi len toľko. Tak ťažko sa mi vyberá, ale ak by som mal vybrať jednu otázku, tak asi to bude od Jirku Laubera s tými šampónmi. Či ich kradneme z hotelov. Myslím si, že keď sa na to Jirka pýta, tak má to vo zvyku aj on. A myslím si, že všeobecne nielen futbalisti, ale veľmi veľa ľudí to bežne robí. Tie malé šampóniky sú praktické, môžeme si ich zobrať do lietadla, čiže sú super. No.